Dobrý večer, milé dámy, vážení priatelia, občania Slovenskej republiky. Chceli by sme vám tu s mojím priateľom, doktorom Liptákom, oznámiť jednu zaujímavú vec, udalosť, ktorá sa stala dnes. Pán doktor Lipták poveril jednu známu advokátsku kanceláriu na to, aby dala alebo oslovila pána ministra zdravotníctva k povoleniu, a toto už by som nechal povedať pána doktora Liptáka. Ja som tu za pacientov, ktorých je niekoľko 10 000, ktorí majú záujem o ruskú vakcínu Sputnik, ale presné slova, tuto je to podanie, kópia z toho aj s podpisom advokátskej kancelárie o prevzatí moci a povolenie na zastupovania. A o slovo by som odovzdal pánovi doktorovi Liptákovi, ktorý vám to presne povie, o čo nám ide a o čo sme požiadali. Hej, čiže samozrejme vidíme teraz tú situáciu na Slovensku, kedy každý deň zomre asi 100 ľudí a asi 2000 ľudí sa infikuje, čiže tá situácia je naozaj taká, úmrtí je už viacej ako 6 000, čiže tá situácia je taká, že pripomína to až vojnovú situáciu, kedy máme tu veľa obetí a musíme niečo robiť. Hej. Veľa sa tu hovorí o tom, že sa musí zaviesť včasná ambulantná liečba už v ambulanciách všeobecných lekárov, kde je veľmi dôležitý ivermektín, ale dostupnosť aj izoprinozínu a ďalších liekov, ktoré už v ambulanciách u praktikov by mali byť nasadzované. A druhý pilier by mala byť vlastne tá včasná vakcinácia, ktorá je veľmi dôležitá, hoci ona nezaberie hneď, tak ako tá včasná ambulantná liečba. Čiže tu je ťažisko, aby prestali tie úmrtia, ktoré dnes tu proste vidíme. Ale aby sme mali tú nádej, že to budeme brzdiť ten rozbehnutý rýchlík s tými proste nešťastnými osudmi tých ľudí, čo zomierajú, tak potrebujeme mať sprístupnenú veľmi rýchlu vakcináciu populácie. Čiže to nestačí tak, že v nejakých centrách sa očkujú vybraní nejakí ľudia podľa nejakých kľúčov. Podľa môjho názoru je veľmi dôležité sprístupniť túto liečbu aj nášho pacientov. Našim pacientom, ale predovšetkým kde? Že v ambulanciách praktických lekárov. Čiže my potrebujeme vakcínu, ktorá je chladničková. My nemôžeme mať vakcínu, že minus 70 stupňov. Hej? Čiže my potrebujeme klasickú vakcínu, ako keď sa očkuje proti chrípke, že máme ju vo svojej chladničke, my všeobecní praktickí lekári, a tak ako pacienti sú na nás naviazaní, na našu sieť, my pracujeme v sieti, je nás cez 2300 vlastne takýchto ohniviek sieťových a tam všade je možné očkovať a je možné očkovať hneď zajtra. Čiže a vieme vlastne, a my budeme očkovať našich pacientov, ktorých poznáme. Čiže to nie je tak, že niekde prídete anonymne, kde vám pichnú takú injekciu, dajú vám taký papier, ale u svojho lekára zaočkovaný pacient, to je úplne niečo iné. A práve na to potrebujeme normálnu vakcínu, takú vakcínu, ako je ten Sputnik 5, pretože to je normálna chladničková vakcína, tak ako proti chrípke, proti zápalu plúc a tak ďalej. To znamená, tak ako pacienti prídu, ja ich viem zaočkovať. Hej? A pretože ja vidím, že aj mne zomierajú tí pacienti, hej, a nemusia zomierať, lebo ak by boli ošetrení včas tou vakcínou, no tak jednoducho budú ubúdať tie úmrtia. Tak ako to vidíme v Izraeli napríklad. V Izraeli treba povedať, že tam už majú 85% preočkovanosť, čo my asi nikdy nedosiahneme, ale vidno na tom, že keď je taká obrovská preočkovanosť, že klesá výskyt a klesá počet úmrtí, lebo klesá vlastne počet tých závažných stavov, na ktoré sa zomiera. Takže tá kombinácia včasnej ambulantnej liečby a plošného očkovania by sa ukázala byť zrejme veľmi účinná. To znamená, my teraz ako keby máme už naštartovaný ten pilier
že ten Ivermectin by sa mal dostať do lekární, hoci ešte my nevieme, či sa tam dostane, lebo už dneska to malo byť a dneska to nebolo, takže v stredu to príde, hej, a uvidíme, čo bude. Čiže tento pilier ako keby štartuje a ten druhý pilier, ten očkovací, ja si osobne neviem predstaviť inú vakcínu ako ten Sputnik, lebo to je jediná chladničková vakcína. A treba povedať, že je to veľmi kvalitná vakcína, dá sa s ňou dosiahnuť veľmi vysoký stupeň tvorby protilátok proti covidu, ale čo je veľmi dôležité, už niekoľko miliónov ľudí bolo ňou zaočkovaných a tam jednoducho nie sú tie nežiaduce reakcie, ktoré sa vyskytujú po tých iných vakcínach. Čiže nie sú tam žiadne úmrtia, nie sú tam žiadne neurologické nejaké postihnutia. Čiže je to vakcína, ktorá je bezpečná a je to vakcína účinná. Čiže tieto dve kvality potrebujeme u tej vakcíny, aby my, všeobecní lekári, sme boli proste spokojní, vedeli sa postaviť za tú vakcínu a vedeli sme našich pacientov proste presvedčiť, vysvetliť im to, že to očkovanie je dôležité a vieme ich teda týmto spôsobom chrániť. Čiže ja som sa teda rozhodol, že nebudem čakať, lebo tu je také, že raz áno, raz nie, potom neviem čo, že údajne 2 milióny vakcín je odložených pre Slovensko. Hej, no tak ak je 2 milióny vakcín odložených, tak prakticky lekári sú schopní veľmi rýchlo zaočkovať 2 milióny ľudí na Slovensku. Čiže keď to dokázal Izrael, hej, no tak ale cez túto sieť, nie vyše tretiny, Izrael už zaočkoval 85%. Ale u nás by to bolo 2 milióny vyše. U nás by to bolo vyše tretiny a vedeli by sme to dosiahnuť veľmi rýchlo práve tým, že by sa to rozviezlo do tých normálne do chladničiek všeobecných lekárov a že by sa to zorganizovalo vlastne v tomto segmente primárnej starostlivosti, ktorá je presne na to určená, aby v tej dostupnej blízkosti bolo takéto očkovacie centrum a aby sa jednoducho ľudia rýchlo zaočkovali a boli by chránení. Ja by som len dodal k pánovi doktorovi to, že vzhľadom k tomu, že vláda nekoná, premiér iba tára, rozumiete, stále hovorí, nechcela Remišová, nechcela strana Za ľudí alebo niečo podobné, takže na základe tohoto sme sa rozhodli urobiť tento krok a tento krok bude vtedy účinný, keď pán minister zareaguje, keďže ani vláda, ani minister zdravotníctva sa nedodal na tento krok, tak odvážni lekári v tvári pána doktora Liptáka a pacienti, za ktorých som sa sám prihovoril ku vám a myslím, že mám ďalšie tisíce pacientov, s ktorými som rozprával a sú práve ochotní prijať túto vakcínu Sputnik 5 miesto tých rôznych, ktoré nie sú tak oskúšané. Veľa ľudí proste si žiada túto vakcínu Sputnik a naozaj v tejto situácii, kedy sme na jednej strane konfrontovaní s tou smrteľnou chorobou, na druhej strane máme tu proste určité nástroje, ktorými by sme to vedeli zastaviť, tak som podal túto žiadosť, lebo vidím to jednoducho to váhanie ministra, to nejaké triblovanie predsedu vlády, ten nejaký nerozumný postoj podpredsedničky vlády pani Remišovej, ktorá jednoducho si nejakým spôsobom prisvojuje ako keby také rozhodovacie právomoci, ako keby mala nejaké medicínske vzdelanie. Jednoducho, ale keď vidí, že čo sa deje v štáte, že zomierajú ľudia, tak ja si myslím, že je treba, aby sa to nejak prelomilo, zmenilo. Teraz nie sú dôležité tie politické nejaké trička, teraz ide naozaj o zachránenie ľudí. To znamená, treba robiť kroky, ktoré jednoducho povedú k tomu, že na Slovensku nebudeme na čele rebríčku, ale že pekne pôjdeme dole s tými úmrtiami, že pôjdeme dole s tým výskytom a že budeme v tom konečnom výsledku zachránime našich ľudí pred smrťou. Čiže žiadne také byrokratické nejaké úvahy, že tá vakcína nie je registrovaná, však keď je možnosť úplne právne čistá schváliť dovoz vakcíny, aj keď nie je registrovaná, tak jednoducho v tejto situácii iné riešenie tu není. To znamená, treba konať
a ja konám, keď minister to odmieta schváliť pre populáciu, tak ja chcem chrániť aspoň svojich pacientov. Čiže preto som požiadal aspoň svojich pacientov a zo zákona mi to prináleží, právo na takúto žiadosť a nevidím absolútne žiadny dôvod, není žiadna zákonná prekažka, aby aspoň pre mojich pacientov to nebolo dovezené. Ale samozrejme vnímam to, že to všetci pacienti na Slovensku sú ohrození, nielen moji. A takisto budú sa chcieť pridať k tomu. A ja preto vyjadrujem, že ak pán minister, to schválí pre celé obyvateľstvo, no tak samozrejme, že všetci pacienti, všetci lekári budú stať za ním. My tu nebudeme bojovať nejak jeden proti druhému, niečo, ide o život, o ľudí. Čiže musíme sa postaviť spoločne za ľudí, doviesť vakcínu, keď máme 2 milióny kusov, doviesť vakcínu, štát nech to dovezie, praktickí lekári sa budú usilovať zaočkovať pacientov, nebude to viaznúť. Ako to, že ľudia nad 65 rokov chronicky chorí boli odsunutí. No však teda máme tu tých 2 milióny vakcín, treba to doviesť a akurát my, všeobecní lekári, akurát týchto starých ľudí, týchto chronických chorých máme presne zmapovaných, vieme ich zaočkovať hneď zajtra. Treba ich zaočkovať, treba ich chrániť. Na základe tohoto by sme chceli teraz dôrazne požiadať pána ministra zdravotníctva, pána Krajčího, aby okamžite reagoval a dal nám odpoveď na túto žiadosť. Ak nie, tak sme naozaj schopní ísť pacienti spolu s lekármi pred ministerstvo zdravotníctva a tam ho dôrazne požiadať o toto. Nechce, aby sme porušovali núdzový stav a nech nám láskavo vyjde v ústrety. Čiže je to naozaj veľmi dôležitá vec. A máme tu to očkovanie, je tu veľmi málo, k tomu chýba, aby sme mohli začať masívne očkovať v našich ambulanciách. Treba možno malý krok na strane ministerstva, takže očakávame, že teraz je teda na ťahu ministerstvo, minister zdravotníctva, pán Marek Krajčí, tak pán kolega, verím, že si uvedomujete tú zodpovednosť, ktorú máte za vlastne ľudí, za životy ľudí. K tým 6 000 životom už by nemali takto masívne pribúdať. My naozaj žiadame ten Ivermectin do našich ambulancií, žiadame Izoprinozín do našich ambulancií, žiadame, aby bola tá vakcína Sputnik v našich ambulanciách, aby sme mohli sa riadne starať o našich pacientov, tak ako sa máme starať. Takže toto je dôležité si uvedomiť. Ja tiež ako pacient dôrazne prosím a bývalý kolega z parlamentu z Národnej rady Slovenskej republiky, pána Krajčího Mareka, aby zobral rozum do hrsti a tento súhlas čím skôr udelil. Je to po tejto našej ľudskej stránke ako pacientov a lekárov veľmi dôležité. Prosíme veľmi srdečne. A vy, priatelia naši, buďte takí dobrí, píšte nám svoje názory a tak ďalej pod tieto videá. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Tak. Pekný večer. Pekný večer.